Púchov Košice 0-1. To je asi najpodstatnejšia informácia uplynulého víkendu v súvislosti s futbalovým klubom FC Košice. A aj o tomto zápase sa budeme rozprávať s naším dnešným hosťom, ktorým je debutant v týme FC Košice Marek Václav. Marek, vítaj u nás. Ahoj. A vám prajem takisto dobrý deň. A keď sa chcete o Marekovi niečo dozvedieť, tak nás pozerajte aj naďalej. Marek, tak prvý zápas, hneď prvý gól, ktorý bol zároveň aj víťazný. Obrana bez inkasovaného gólu, tak asi si niečo musel zaplatiť aj do klubovej pokladnice? Tak určite, bolo tam už po zápase nejaké podpichovanie, že všetci mi tam hovorili, že už to mám zrátané, čiže budem to musieť vyplatiť, ale tak toto sú príjemné starosti a teší ma, že som dal gól a že som pomohol mužstvu. Takže Šutí je pokladník, ak správne rozumiem? No, mám to tam na starosti aj s Borisom, čiže... Tak dúfame, že takýchto poplatkov bude viac. Nie, že by sme ťa chceli na východe obrať o tvoje zarobené peniaze. Poďme k tomu zápasu. Zvíťazili sme 1-0, čo je výborné, perfektné, body sú doma. Ale musíme si asi priznať, že ten herný prejav asi nebol úplne podľa predstav. Tak v podstate my sme sa celý týždeň na tento prejav pripravovali, čiže vedeli sme, čo tam chceme hrať, čo bude hrať super, vedeli sme, aké majú oni silné stránky, čiže chceli sme ich eliminovať a myslím si, že sa nám to aj podarilo. Tréner nám vravel, že to nebude pekný futbal, ale nehrá sa na krasu, ale hrá sa na body, čo je najdôležitejšie. S tým teda spokojnosť, 3 body sú doma. No, ale prišla malá komplikácia v druhom polčase. Ja sa priznám, že už som aj prestával možno veriť v ten gól, keď prišla podľa mňa prísna červená karta pre Kamila Karaša. Povedz pravdu, po tejto červenej karte a keď vezmeme do úvahy aj ten zápas s Liptovským Mikulášom a aj ten zápas v Púchove, veril si alebo bol si presvedčený, že ten gól ešte dáme, alebo si už aj ty možno prestával veriť, že všetko hrá proti nám? Tak treba si stále veriť, či nás bolo 10 alebo 11, proste museli sme hrať tímovo a ja si myslím, že tá červená karta nás ešte viac zomkla. Proste sme stále verili, že ten jeden gól ešte môžeme dať a myslím si, že to bolo dobre, že sme išli takto ďalej. Ten gól prišiel v podstate v 80. minúte, takže pred koncom. Všetci sme počuli ten rámus, ten balvan, ktorý spadol zo srdca. Povedz, bol to nejaký nacvičený signál, alebo si si jednoducho povedal, že idem sa postaviť na peťku a uvidím, či príde ku mne lopta? Tak ja som tam išiel hlavne s tým, že chcem dať gól proste, lebo bolo nás o jedného menej a práve že z týchto štandardiek sme mohli niečo vyťažiť a videl som, že ide lopta v podstate na zadnú tyč a išiel som na tú prvú, lebo tam nikto nebol a som rád, že som tam nebol v podstate pokrytý a že som dal gól. Využil si zaváhanie Púchovskej obrany. Bol z toho gól, 3 body, ale nemuseli byť, lebo v závere ešte Púchov pohrozil. Na konci prestali sme asi všetci dýchať. Takže bolo to také, že asi by nebolo najpríjemnejšie dostať gól zase v závere. Určite nie, no oni v podstate to bola ako keby ich prvá šanca v zápase, čiže mali aj oni šancu, oni ju nevyužili, my sme ju využili a máme 3 body. Tak to je výborné, veríme, že 3 body prídu aj v ďalšom zápase, ktorý ale nebudeme hrať ďalšiu sobotu, čaká nás vlastne týždeň, 2 týždne bez zápasu. Tak čo čaká futbalistov FC Košice? Bude nejaký modelovaný zápas, prípravný, nejaký oddych, alebo sa bude trénovať vo veľkom? Tak v podstate dneska sme mali voľno v pondelok a zajtra začíname sa pripravovať už na ten zápas s Trebišovom, čiže verím, že sa dobre nachystáme a že budeme pripravení. Nastúpil si na pozícii ľavého obrancu, ktorý je dosť produktívny v tomto ligovom ročníku, pretože hrával tam aj Feri Pavúk, ktorý dal v jesennej časti 5 gólov. A prišlo mi to ako hodená rukavica od neho, že keď ja som dal na jeseň 5 gólov z tohto postu, tak či dáš ty na jar, ty si sa toho chopil, dvihol si rukavicu, hneď si dal gól. Tak čo, trúfaš si v jarnej časti streliť 5 gólov? Tak dúfam, že dám čo najviac gólov a že čo najmenej ich dostaneme. Čiže s týmto cieľom som sem aj išiel a verím, že sa mi to podarí. Ja tie góly nespomínam náhodou, keď som si prezeral tie štatistiky, tak v sezóne 2018-2019, keď si pôsobil v Dubnici, si mal veľmi solidné čísla na obrancu. Bolo tam veľa gólov z tvojej strany. Asi to súvisí aj s tým, že chodíš na tie štandardky, na rohy, že chodíš otravovať súperových obrancov. Aha. Tak ja som tam veľa tých štandardiek aj zahrával, no tuto sú už iní hráči, majú to oni na starosti, čiže teraz chodím skôr do zakončenia, ale tam som dal veľa golov aj z priamých kopov a mal som tam aj veľa asistencií po tých štandardných situáciách, čiže... Keď sa presuneme v tej kariére od Dubnice ďalej, potom prišiel v podstate prestup do Trnavy.
S tou si práve ukončil zmluvu. Čo stalo za tým rozhodnutím, že si teda chcel odísť z Trnavy? Tak chcel som určite viac hrávať, čiže tam som moc toho priestoru nedostal a chodil som do Petržalky na striedavý štart. Tam sa nám celkom aj darilo potom ku koncu sezóny, ale nebol tam už ani záujem v podstate z Trnavy, čiže hľadal som s mojim manažerom niečo iné a bolo tam viac tých ponúk, ale rozhodol som sa pre Košice, pretože majú ambície a toto ma oslovilo. Budeš aj konkretizovať, išlo nejaké týmy z druhej ligy, z prvej, alebo tam bolo zahraničie? No, mal som tam niečo z Polska, aj z Česka, ale nakoniec som sa rozhodol pre Košice. Komunikoval si aj s Maťom Jakubekom, s ktorým si sa stretol vlastne aj v Dubnici, aj v Trnave, aj s Erikom Pačindom si hrával v Trnave. Boli aj oni poradcovia na telefóne? Áno, rozprával som sa aj s Erikom, aj s Maťom a oni mi to len odporúčili, čiže nebolo na čím váhať. Ešte tu nie si dlho, ale aké sú také prvé pocity možno v tomto klube? Ako ťa prijala kabína? Aké máš pocity zo zázemia a z napredovania tohto klubu? Tak, pocity sú len tie najlepšie. Páči sa mi tu, aj miesto sa mi páči, bol som už popozerať. Čiže je to tu aj dosť na vysokej úrovni, čiže aj toto ma oslovilo. Čiže vo voľnom čase aj spoznávaš košické zákutia? Áno, tak chodíme sa s priateľkou teraz väčšinou do mesta iba prejsť, keď je takáto situácia, ale verím, že toho bude viac. A okrem toho, keď vezmeme do úvahy, že si jeden z mála hráčov, ktorí nie sú Košičania ani nemajú korene na východe, tak celkovo východ už si navštívil niekedy miesta ako Domaša alebo Zemplínska Šírava, alebo je pre teba východ taká neznáma? Nie je to tu práve, že zatiaľ také nové všetko pre mňa. Bol som tu tak 10 rokov dozadu asi, a to som bol akurát len tuto v meste a to je všetko. A čo východní Arčina? Chalanie v šatni, keď spustia, chytáš sa alebo nerozumieš, že je to pre teba cudzí jazyk? Tak zatiaľ len počúvam, ale verím, že potom neskôr začnem aj používať nejaké veci. Dobre, tak potom si ťa prekontrolujem, ako sa to na teba nalepilo. Dobre, a čo ty a futbal, ako si sa dostal k futbalu? Bol futbal pre teba šport číslo 1, alebo z tvojho výško si uvažoval nad volejbalom, basketbalom alebo niečím iným? Tak v podstate u nás na dedine sme boli od rána do večera na ihrisku, čiže venoval som sa hlavne tomuto športu a ani nad niečím iným som nerozmýšľal. Veril som, že sa presadím vo futbale. A bol si vždy obranca, alebo si to skúšal na nejakých iných postoch? Zo začiatku som hrával práve že v strede zálohy, ale potom, ak som išiel do Dubnice, tak som začal hrávať najskôr krídelníka a potom som sa posunul až úplne na obrancu. Spomínal si mi, že tvoj obľúbený futbalista je Cristiano Ronaldo, je to samozrejme svetová hviezda, ale povedz, čo ťa na ňom tak najviac fascinuje? Často je porovnávaný s Messim, tak v čom ti tak najviac imponuje tento futbalista? Tak najviac sa mi páči ten jeho prístup, ako sa on správa aj mimo futbalu a je to v podstate taký môj vzor a snažím sa ísť aj podľa neho, čo sa týka toho prístupu a aj tých vecí okolo toho. Dobre. Samozrejme aj Cristiano Ronaldo sa objaví v kvíze, kde si ťa preskúšame. No a uvidíme, že či získa Marek Václav ako prvý z hráčov FC Košice plný počet. 8 bodov, ideme do nášho slovného penaltového rozstrelu. Tak nebudeme zdržiavať a ideme rovno na prvý pokutový kop. Takže Marek, otázka, po kom si zdedil v klube FC Košice číslo 6? Kto hral s číslom 6 v jesennej časti? Priznám sa, že som to moc nesledoval, čiže asi nebudem vedieť, ale skúsim. Tipni si. To Oleg Višňovský. Odišiel teraz na hosťovanie. Ervin Mata. O to Ervin Mata, áno. Nevadí, prvá otázka, máme ešte kde to dohnať. V Púchove sme vyhrali 1-0, čo je dosť častý výsledok v súvislosti s FC Košice, či už sa bavíme o výhre alebo o prehre. Tak skúsi tipnúť, koľkokrát v tejto sezóne sa skončil zápas 1-0 alebo 0-1. Dávam ti toleranciu jeden zápas. Bolo to dosť často. Skúsim, viem, že máme 6 výhier, 2 remízy a 8 prehier. Čiže skúsim 6 krát. Si v tolerancii. Bolo to 7 krát, 5 krát sme vyhrali a 2 krát sme prehrali. Takže zatiaľ 2 penalty, 1 využitá. Tretia otázka, ideme ku Cristianovi Ronaldovi. Je pravda, že Cristiano Ronaldo je k dnešnému dňu najlepším strelcom Série A?
Nie. Správna odpoveď. Obehol ho, vieš kto? Po včerajšom zápase Inter AC. Romelu Lukaku. Presne, má 17 gólov, Ronaldo má 16. Čo myslíš, vyhrajú Juventus tento rok titul, lebo už tá strata tam je dosť výrazná na Inter? No, ja si myslím, že asi nie. Ten Inter je teraz fakt vo forme a pozerám aj tie ich zápasy a veľmi sa im darí a majú aj dobrý štýl hry. Tak budeme držať palce aj Milanovi Škriniarovi. Takže tri otázky, zatiaľ dve správne zodpovedané. Ideme na štvrtú otázku a vraciame sa do čias, kedy si hrával v Dubnici v sezóne 2018-2019. Nestáva sa často, aby obranca dal v zápase dva góly. Tebe sa to ale v tejto sezóne podarilo dvakrát. Povedz aspoň jeden tým, proti ktorému sa ti to podarilo. Ja ti dám pomôcku. Raz to bolo v slovenskom pohári, respektíve v Slovnaft Cupe, a raz to bolo v druhej lige. Skúsi spomenúť, proti komu to bolo. Vieš, že v druhej lige som dal dva góly Interu. A v pohári to bolo... Už si v podstate správne zodpovedal, bolo to pri výhre 5-1. A 10-2 ste vtedy vyhrali. Viem, že to bolo niekde na juhu Slovenska. Ale nespomínam si. Bešeňov. Ako spomínaš na tieto chvíle? Je to asi super, keď obranca dá dva góly. Áno, tak v podstate tam bol veľký rozdiel v kvalite, čiže jeden gól som dal, tuším, z priamého kopu a druhý z hry. Takže 4 otázky, 3 správne odpovede, to je veľmi slušný výsledok zatiaľ. Poďme na 5. otázku. V drese Petržalky, keď sme spomínali tie striedavé štarty, si nastúpil aj proti FC Košice. Spomeneš si, kto dal gól za FC Košice vtedy? Bolo to Kamil Karaš. Bola to krásna strela vtedy. Čo je zaujímavé, tak asi si sa vtedy tešil, že ku koncu zápasu odpískal rozhodca penaltu proti Košiciam a vybojovali ste ten bod, ale teraz asi by sme tie dva body prijali, že? Áno, práve, že už mi to aj Kiri spomínal, že tá penalta bola taká sporná, že mohlo to asi ostať 0-1. Pamätáme si na to asi všetci, ktorí sme to videli. Takže 5 otázok, 4 správne odpovede, tak ideme na tú bonusovú, kde môžeš získať 3 body. A teraz si ťa otestujeme, ako vnímaš kabínu. Tak skús povedať, ktorý z Františkov je starší, Pavúk alebo Vancák? Ja si myslím, že to je Šuti. Správne. Takmer presne o rok, je to 93, Feri Vancák je 94, takže 5. správna odpoveď. Koho chalani v šatni prezývajú dedo? Už som to počul, ale... Je dosť mladý, vyzerá staršie. Neviem. Paťo Košuda. Nevadí, iba druhá nesprávna odpoveď. Tak a na záver, kto má zajtra narodeniny? Vysielame to v stredu, ale natáčame v pondelok, takže... Nejakú nápovedu mi môžete dať? Je to tvoj kolega z obrany. A bude mať 27. A teraz hral? Áno. Tak potom je to... Kisi? Áno, Filip Kis, zvládol si to, môžeš mu potom aj zagratulovať, že vďaka nemu si získal 6. bod, spokojný? Áno, ja som bol rád, že som neskončil posledný. A k tomu si mal naozaj ďaleko, aby si bol posledný. Pamäť ti slúži a prekvapil si ma tým gólom, že si pamätáš, že ho dal Kamil Karaš. Tak Marek, ja ti ďakujem za návštevu v našom štúdiu. Ešte prichádza tvoj čas, môžeš sa... poďakovať niekomu alebo niekoho pozdraviť. Si v Košiciach nový, takže nech sa páči tvoj priestor. Tak chcel by som poďakovať všetkým fanúšikom, ktorí nás podporujú a zároveň by som ich chcel aj pozvať na najbližší zápas, ktorý sa síce neuskutoční tento víkend, ale až ten ďalší a verím, že nám budú držať palce a že nás budú naďalej takto podporovať, ako nás aj podporujú. Tak Marek mi to zobral z jazyka, presne tak budeme samozrejme ďalej podporovať. Penalta tu bude však aj o týždeň. Ja vám pre túto chvíľu ďakujem za pozornosť a vidíme sa opäť budúcu stredu. Dovidenia. Dovidenia.